Vážení diváci, ja vás vítam na dnešnom podcaste, ktorý sme sa rozhodli venovať takej aktuálnej téme počas prvého kvartála. A to je vlastne uzatváranie predošlého roka a príprava daňové priznania účtovné závierky a rozmýšľanie o tom, že ako nastaviť rok 2026, teda ten nový rok. A aby sme sa vedeli na tieto témy pozrieť aj z daňového, aj z účtovného hľadiska, ja som si pozval k sebe kolegyňu Lenku Červenákovú, ktorá je u nás manažérkou účtovného a mzdového oddelenia. Lenka, vitaj. Ahoj Marcel, ďakujem za pozvanie. A v podstate pozrieme si obidve tieto témy, tým, že vlastne Lenka je špecialistka na účtovníctvo, na compliance veci z hľadiska daní a ja som daňový poradca, vyzná sa v daniach, takže na obidve tieto veci sa pozrieme z týchto dvoch v podstate hľadisk. Verím, že tu odznie veľmi veľa informácií, ktoré budú pre vás podnetné a poďme rovno na to. Lenka, povedz tak na úvod, že vlastne, že čo vy teraz riešite so svojimi, čo ty riešiš so svojím tímom, s klientami, keď vlastne uzatvárate predošlý rok? No aktuálne máme začiatok marca, čo znamená, že väčšina firiem už má svoje účtovníctvo teoreticky, ale aj prakticky. Mnoho z nich rok 25 uzavretý. To znamená, že vedia už, aký majú výsledok hospodárenia, vedia už, ako ich účtovníctvo v roku 2025 skončilo. Čo ešte je možné urobiť za ten rok 2025 sú určite ešte nejaké daňové optimalizácie. My zároveň teda riešime samozrejme nejakú inventarizáciu účtov, riešime ešte posledné účtovné operácie. Dám taký príklad. Snažíme sa teraz správne časovo zaradiť náklady a výnosy, aby bol dodržaný nejaký akruálny princíp. Má to samozrejme aj vplyv, má to nejaký daňový dopad, to by si mohol povedať ty, že čo znamená správne zaradenie, hlavne teda výnosov? Presne, lebo tým, že vlastne máme 3 sadzby dane z príjmov, máme sadzbu 10% pre firmy s obratom do 100 000, potom je 21%, 24%. To je veľmi dôležité, aby keď firma je na nejakom rozhraní tejto hranice, tak aby si to tak naplánovala, dá sa to naplánovať, aby mala naozaj tú výhodnejšiu sadzbu. A treba si uvedomiť, že tie sadzby nie sú skokovité. To znamená, že proste to neznamená, že mám prvých 100 000 10%, potom mám 21%, ale do ktorej sadzby tá firma spadne, tak s tou sadzbou vlastne úplne celý zisk zdaňuje. To znamená, že aj keď bude mať o 1 jediné euro viacej, môže ma to stať o 10 000 viacej na dane z príjmov. Tak. Ešte by sme si mohli povedať niečo k lehotám, čo sa týka lehot na podanie daňového priznania a účtovnej závierky. Máme teda prakticky 3 lehoty, 31. marec, 30. jún a 30. september, podľa toho, či má spoločnosť aj zahraničné príjmy. Väčšina klientov je rada, keď má uzavreté účtovníctvo k 31. marcu, ale odložiť si podanie na daňového priznania k 36. má svoje výhody. Skús povedať, Marcel, prosím ťa, že aké výhody napríklad z toho plynú? Ako v prvom rade musím povedať, že v prípade, že firma ešte nemala časy prejsť výpočet dane s daňovým poradcom, si to určite odložte. Má význam naozaj, ak má vychádzať nejaký základ dane a prejde to s daňovým poradcom, skoro vždy sa nájdú nejaké úspory. A vo všeobecnosti môžeme povedať, že tam vplýva na to aj cash flow, to znamená, že keď náhodou firma rastie ziskovo a po uplynutí tej lehoty už firma musí platiť predávky, platí ich vyššie, to znamená, že tu sa oplatí posunúť to na najposlednejšiu lehotu, akú firma môže a tým pádom tie vyššie predávky budú platiť až v podstate neskôr. A na druhej strane, ak dajme tomu firma potrebuje žiadať nejaký úver v banke, tak je lepšie čím skôr podať daňové priznanie, zaplatiť tú daň, mať potvrdenie z daňového úradu, že už je daň vysporiadaná. Ja by som ešte povedal, že keď sa bavíme o roku 2025, tak tam je podstatné si uvedomiť, že tento rok, už sme v roku 26 a tento rok od 1.1. sú už obmedzené platby hotovosti. Takže keď sa pozeráme ešte spätne na rok 25, tak je priestor aj spätne sa pozrieť na to, že či náhodou firma nemá nejaké duševné vlastníctvo, ktoré by vedela si prenajímať od svojich majiteľov. Čiže spomeniem, že je to vlastne jeden spôsob optimalizácie, áno, ktorý ešte je možný urobiť za rok 2025. Presne je to možné urobiť ako tomu, že vlastne v roku 2025 sa mohli robiť úhrady ešte v hotovosti. Od 1.1. roku 2026 už je vlastne limit na hotovosť, je tam limit 5 000 eur a to sa netýka len, že platby, že proste konkrétnej, ale vlastne tej všetkých platieb, ktoré spolu súvisia. Kumulatívne. To znamená, že ak mám nejakú platbu, nejakú faktúru v sume 20 000, neznamená to, že 5 krát, teda 4 krát po 5 000 mám do hotovosti, je to v limite, nie, tam sa bere tá kumulatívna vlastne suma. Takže tým, že toto je naozaj také, že ak firme vychádza zakladanie, neprenajíma si duševné vlastníctvo, určite kontaktovať daňového poradcu, pozrieť sa na to,
a vieme tam nájsť nejaké úspory. Mne ešte z hľadiska toho ukončenia roku 2025 napadla taká vec. Máme taký prípad, teraz rovno aj konkrétne máme klienta, ktorého sme prevzali počas roka 2025, respektíve ku koncu roka, a toho klienta počas roka účtovali ďalšie dve spoločnosti. Prevzali sme firmu, kde máme nezinventarizované účty. Sú tam rôzne zostatky, ktoré už vieme teraz dopredu, že firma s tým nemá čo robiť, nevie to nejakým spôsobom využiť. Tak keďže firma je v strate, tak vieme firme poradiť, že tým pádom je na mieste inventarizovať tieto účty, či už ako nejakú zmarenú investíciu, alebo sa pohrať s pohľadávkami, pretože firma si to môže dovoliť, nedostane sa vďaka tomu stále do zisku, môže si dovoliť vlastne aj nedaňové náklady týmto pádom a zaplatí tak maximálne daňovú licenciu. Keď vlastne hovoríš o pohľadávkach, to je ešte taký ďalší zdroj optimalizácie. A veľakrát sa stretneme s tým, že vlastne firma nevie, že má pohľadávku, ktorú vie daňovo 100% odpísať. Takže toto je tak sofistikovaná téma, že nemá význam to tu detail rozoberať. A to je naozaj na stretnutí s daňovým poradcom, nech on sa na to pozrie a je to zdroj dosť veľký úspor. Ak náhodou taká pohľadávka tam je, vie byť veľakrát jednorazovo odpísaná. A ešte jednu takú vec, čo by som spomenul, je, že čo sa dá robiť a vie to pomôcť klientom, je znížiť hospodársky výsledok po zdanení, ktorý sa vykáže v účtovnej závierke. A tým, že vlastne Slovensko je také transparentné, čo ja osobne napríklad si cením, pretože je to naozaj dobrá vec, ale má to niekedy aj také, že negatíva. To znamená, že sú firmy, ktoré chcú trošku ponížiť výsledok hospodárenia, ktorý je prezentovaný vo Finstate. A dá sa to urobiť úplne legálne, len treba to mať naozaj premyslené. Dá sa to robiť cez nejaké rezervy a keď sa potom človek pozerá na účtovné závierky, pozerá sa na rok 25, 24, tak nezistí, že je tam v podstate nejaká úprava. Na druhej strane treba si uvedomiť, že ak to spraví niekto bez nejakého premyslenia, že naozaj nie je to dotiahnuté až do detailov, a hrozí tam pokuta zo strany daňového úradu, pretože daňový úrad môže dávať pokutu za nepresné účtovníctvo až do výšky 2%. Takže ak niekto chce a má nejakú motiváciu vykazovať nižší zisk, ako reálne dosiahne, nech sa s nami poradí, a aby to nerobil sám, lebo môže dopadnúť tak, že bude mať z toho len v podstate pokutu. Ešte by som doplnila, tá transparentnosť toho účtovníctva nie je len z Finstatu, ale máme aj register účtovných závierok, kde si ktokoľvek tú účtovnú závierku vie pozrieť. Nielen účtovnú závierku, ale aj prílohu k závierke, poznámky a tam veľakrát prichádza k tomu, že sa vlastne zistí, že nie sú správne dodržané postupy účtovania a to takisto súvisí s finančnou správou a s kontrolou, ktorú finančná správa môže začať aj za nesprávne postupy účtovania. A tam tá pokuta je rovnako. Presne, že to je naozaj dôvod, že treba si uvedomiť, že to účtovníctvo, daňový rád už postupne začína dávať pokuty za zlé účtovníctvo a to je oblasť, kde treba si na to dať pozor, lebo daňový rád to nemusí zistiť, že je chyba v účtovníctve tým, že príde a pozrie si účtovníctvo. Stačí si pozrieť dáta, ktoré daňový rád dostane a tam to veľakrát vidí. A ja by som ešte spomenul, ty si špecialistka na compliance, novú tabuľku I, a ktorá je v daňovom priznaní, keby som to vedela povedať? Áno, nová tabuľka I za rok 2025 transakcie závislých osôb je komplikovanejšia a podrobnejšia, ako bola vlastne doteraz a plne nahrádza správne vyplnenie, plne nahrádza skrátenú transferovú dokumentáciu. Takže to je taká novinka oproti minulému roku. Možno trošku komplikovanejšie pre nás, účtovníkov, daňových poradcov, ktorí to budú vyplňať. Zase na druhej strane výhoda pre spoločnosti, že nepotrebujú mať spracovanú tú, pokiaľ spadajú, že majú podmienku, že by mali mať spracovanú minimálne transferovú dokumentáciu skrátenú, tak vlastne týmto tú podmienku splnia. Hej. A treba si uvedomiť, že vlastne, že toto len nahradí prípravu tej skrátenej dokumentácie, ale tie transakcie tak či tak musia byť za férových cien. Toto nenahradza to, že proste vždycky si budete musieť obhajiť tú cenu. Áno. A ja si myslím, že to je asi roka 2025 asi všetko, čo sme chceli v podstate povedať. Že poďme sa asi pozrieť na rok 2026 a tu by som na úvod povedal, že čo už som spomenul raz, že od tohto roka už platby hotovosti sú limitované. A to znamená, že pri veľa prípadoch, kedy v minulom roku sa dalo aj spätne niečo proste vymysleť, tento rok žiaľ to nepôjde, treba naozaj plánovať tento rok oveľa podrobnejšie, pretože veľa výdavkov, aj samotné duševné vlastníctvo je napríklad výdavok daňový až po úhrade.
To znamená, ak sa v januári 27 niekto zobudí, že proste, že naozaj má tam aj licenčnú zmluvu, len to zabudol proste uhradiť, je to proste smola, v roku 26 to nebude mať daňový náklad. Ročný nájom napríklad neuhradený. Tam je tam to viacej, hej, presne, že čo je vlastne daňový náklad až po úhrade. A čo sa týka daní, tak vlastne ja by som odporúčal klientom, aby daňové nejaké nastavenie, plánovanie tohto roka začali čím skôr, aby sa stretli s daňovým poradcom naozaj, že v prvom pol roku, a pretože z našej skúsenosti môžeme povedať, že slovenská firma, ak má zisk, dajme to pozdaní, že 300 až 500 tisíc, a veľakrát sa nám podarilo úplne štandardnými slovenskými nástrojmi, ktoré máme v zákone dane z príjmov, dostať túto daň až na polovičnú sumu proti štandardnej. A to znamená, že firmy takéto veľkosti naozaj vymýšľať nejaké konštrukcie v zahraničnými nejakými firmami, nemá to zmysel, pretože Slovensko ponúka naozaj širokú paletu možností. My to ani všetky v podstate nevieme teraz povedať, ale v princípe sú také... Také najbežnejšie skús povedať, s čím sa stretávame aj my a čo vlastne vieme vždy odporučiť klientovi. Napríklad holdingová štruktúra. Tých základných je viacero. Je to holdingová štruktúra, ktorá má význam keď má firma holdingovú štruktúru, vieme sa pohrať s daňou z dividend a vieme sa pohrať s daňou z príjmov. A samotná holdingová štruktúra slúži pri exite, pri predaji spoločnosti alebo pri prijímaní koinvestora, kedy tieto príjmy môžu byť oslobodené od dane. To je vlastne holdingová štruktúra, bavili sme sa o duševnom vlastníctve a takisto vieme nastaviť aj efektívne vyplácanie miest z danej firmy. A keď sa toto celkom dobre nastaví a firma má, dajme tomu, 300 až 500 tisíc zisk do roka, vieme sa daňu dostať až na polovicu pri niektorých prípadoch. Ja by som sa ťa ešte spýtala možno konkrétnejšie na tú holdingovú štruktúru, že vieš tak stručne povedať, že pre ktoré spoločnosti, kedy má klient začať uvažovať o tom, že hodila by sa mi táto daňová optimalizácia, holdingová štruktúra by bola moja cesta? Ako holdingová štruktúra nie je iba, že optimalizácia, je to v podstate aj spôsob ako keby, že delenia, že rizík a majetku a vôbec nastavenia cash flow. Pretože napríklad tak firma má, ak nejaký majiteľ má viacero biznisov, každý je proste v nejakej entite, je dobré dať to pod jeden holding a tým pádom cash flow medzi týmito entitami vie byť bez akýkoľvek nejakých potreby účtovania nejakých úrokov alebo zrážkových daní pri vyplácaní dividend. A keď to v princípe poviem, tak ako nále je tam už viacero, je tam napríklad, že majetok a nejaký biznis, je dobre to porozdeľovať, ako nále je tam viacero biznisov, takisto zastreší to proste holdingovou štruktúrou. Ako náhle už tá firma má naozaj v 100 000 nejaký zisk, je dobre dať tam na to holding. A takisto aj keď tá firma ako taká má biznis, ktorý má potenciál raz mať nejakú hodnotu a z tohto biznisu sa bude exitovať, to znamená sa bude predávať. Uh-huh. Čo sa týka účtovníctva rok 26? No, rok 26 nám začal hneď prvou komplikáciou a to sú vlastne zmeny v DPH v prípade využívania firemných automobilov. Tam nastala zmena, DPH, uplatnenie rôznych daňových režimov. Hneď na začiatku roka sme sa s tým začali potýkať, že napriek tomu, že sme sa snažili klientom veľmi podrobne a veľmi dôsledne vysvetliť, čo znamenajú jednotlivé daňové režimy, hneď po prvej DPH sa ozvalo pár klientov, kde sa sťažovali zamestnanci, že oni nesúhlasia s daným daňovým režimom a tým pádom sa daňový režim zmenil. Dokonca sme teda museli aj opravovať DPH za január. Čiže tento úvod roka bol trošku komplikovanejší práve z tohto dôvodu, že vieme samozrejme aj na toto zareagovať, vieme aj takémuto niečomu sa prispôsobiť. Takže tak začal úvod. Ja, čo sa teda týka nás, z pohľadu účtovníkov, pre tých klientov, ja som veľmi rada, keď klient komunikuje s nami aktívne a keď vieme sa s klientom vlastne nejakým spôsobom dohodnúť aj na ako keby odovzdávaní našich výstupov pre toho klienta. To znamená, že klient sa zaujíma, klient dostáva či už nejaké reporty alebo nejakou inou formou, je informovaný o tom, ako mu priebežne vychádza účtovníctvo. To znamená, aký má priebežný výsledok hospodárenia, ale nie len to, ale aj samozrejme v akom stave má záväzky, pohľadávky, prípadne cash flow, keď si ho nevie sledovať. Na to sme aktuálne začali vyvíjať náš interný systém, ktorý je napojený na náš účtovný softvér, čo znamená, že klient sa vie veľmi takým rozumným spôsobom, pohľadom finančného manažéra dostať k údajom, ktoré sú u nás v účtovníctve. Nie je tam potreba čítať nejaké účtovné výkazy, ale zároveň má online prehľad a kedykoľvek prehľad o tom, ako je na tom z hľadiska hospodárenia firmy, ako je na tom z hľadiska cash flowu, prípadne ako mu priebežne vychádza daňová povinnosť DPH.
Napríklad takisto, ako má záväzky, pohľadávky po splatnosti, to znamená, že vie si vlastne toto všetko sledovať kedykoľvek, odkiaľkoľvek, pretože je to napojené cez webové rozhranie. To znamená, že to je v podstate taký systém, ktorý pomáha tomu podnikateľovi lepšie pochopiť tie financie, naozaj proste manažovať ich. Hej. Aj keď napríklad podnikateľ nemá finančného manažera, tak to tomu dáva taký nejaký dashboard, nejaký prehľad, že ako tie financie, v akom sú stave. Presne toto je hlavný problém, najmä u menších firiem, ktoré si nemôžu dovoliť nejakého samostatného finančného riaditeľa alebo človeka, čo má na starosti finančné riadenie, čiže je to nejaký CFO alebo iný finančný manažér a vlastne musí sa touto situáciou zaoberať buď sám konateľ alebo spoločník, priamo majiteľ firmy, ktorý nemá úplne možno vzdelanie na to alebo nemá čas sa tomu venovať nejak podrobnejšie a toto je veľmi dobrá pomôcka, ako si vie kedykoľvek vlastne tieto čísla pozrieť a dostane ich v takom tvare a v takom zobrazení, ktorému bude rozumieť. V podstate ten podnikateľ vie čítať tie dáta v takom nejakom tvare, presne ak si povedal, že to je taký zrozumiteľný a plus mu to aj pomáha trošku tak upratovať si v tom, má to nejaký systém. Že aj dopredu plánovať. Mám jeden spôsob, ako dávam proste účelné doklady, mám tam proste preskenované. Proste mám tam všetky dáta, ktoré potrebujem pre taký život a riadenie. To je druhá vec. Samozrejme, pri vývoji takéhoto interného systému sa myslí aj na rôzne iné výhody. Je tam toho samozrejme viac, ale to je na dlhšiu debatu určite. O tomto bude potom samostatný podcast, predpokladám niekedy v máji. Tým sme asi vyčerpali všetky informácie, ktoré sme vám chceli poskytnúť. Ja verím, že vás to zaujalo. A keď to mám tak zosumarizovať úplne že na záver, tak naozaj, že ak ste ešte nepodali daňové priznanie za rok 2025, vychádza vám nejaký základ daní, nejaká daň, určite poradte sa s daňovým poradcom, my vám veľmi radi v tomto pomôžeme. A takisto tým, že od tohto roka platby v hotovosti znova sú obmedzené, to daňové plánovanie treba robiť naozaj tento prvý pôrok, pretože už v decembri bude neskoro. V decembri napríklad holdingovú štruktúru už nevyužijete a samotná holdingová štruktúra môže naozaj priniesť desiatky tisíc úsporu na daní z príjmov. A takisto, ak vás zaujalo to, čo hovorila kolegyňa Lenka, čo sa týka účtovníctva toho účtovného systému, veľmi radi vám to odprezentujeme a ak vás to zaujíma, budeme radi, keď to budete používať. Ďakujeme za pozornosť a verím, že sa vidíme pri najbližšom ďalšom podcaste. Ďakujeme, dovidenia. Dovidenia.